Tu malé škvrnky na hlavy, na hlave, ale zvládneme to. Do rána zregenerujeme, babi, zajtra ťažké zápasy. Babi, takto sa hrá, hej, takto sa hrá o výsledky, takto sa hrá tento klub. Ďakujem vám veľmi pekne, bome, poriadne. A ja to neviem, hej, čo robíme? Eška Slovan, to je život náš, všetky!